bola od Air All I Need, nádherná to vecička. Dúfam, že netrpíte pocitom osamelosti, keď to bola taká pomalá skladba, skôr na zamyslenie, pretože ak počúvate Rádio Ragtime, ste vy s nami a my sme naopak s vami prostredníctvom našich telefónov 07 323 065 a 07 310 038. Ako prvého vítam na linke Parazita, ahoj. Ahoj. Teba som už veľmi dávno počula, čo je s tebou? Vieš čo, ja sa snažím učiť.